Prevádno dne v noci drieme, Aj keď sa nám pritom drieme, nezvábia nás válovy. Nech vám preto na tvári šťastný úsmev zažiari. Vykročíme k veľkým cieľom proti všetkým nepriateľom a dielo sa podarí. No prosím, zase netečie. iba kvapka. Ale platíme, ako keby tiekla, kolega Robinson. Ani elektrina nesvieti. Ale platiť musíme, ako keby svietila, kolega Krčmár. Ale už mám toho naozaj dosť. Zavolám, nech s tým niečo urobia. Až telefón nefunguje. Ale cálujeme, ako keby fungoval. Za všetko platíme stále viac a viac. Áno, a všetko funguje stále menej a menej, kolega Piatok. Nie je to náhodou tak trochu zlodejina? Veru, aj mňa preto to veľmi srdco bolí. Aj nebojte sa, ja to tu dám raz a do poriadku. Všetko tu bude fungovať ako predtým. Kde máte pivnicu? Pivnicu? A čo chcete robiť v pivnici? No akože čo v pivnici? Treba urobiť poriadok. Od základov treba urobiť poriadok. A čím chcete začať, pán majster? Akože čím? Najprv vám tu musím zoštelovať poriadne vedenie. Tak vidíš, kolega Krčmár, aké strachy. Budeme mať nové vedenie. A v ňom zase tých istých starých známych. Čo je toto za vedenie? Aké je toto vedenie? To sme my takéto vedenie nestavali? Nech si to vedenie zoštelujú tí, čo v ňom urobili bordeľ. Ja sa do žiadneho vedenia púšťať nebudem. Zdá sa, že opäť nastala doba temna, kolega Krčmár. Ešte, že tu máme našu starú, dobrú slovenskú petrolejku. Darček od pána Slotu. Svoje si nedáme. Správne. A cudzie k nám aj tak nepríde. Ale mládenci, prichádzam predsa ja, svätý referendus. Moji anielici spoľahlivo odhlasujú akékoľvek referendum. Máte nejaké špeciálne želanie? No tak jedno by sa hádam našlo. Aby všetci poslanci preukázali, odkiaľ zobrali na to referendum peniaze. Tak o tom sa vám môže naozaj iba snívať, mládenci. Čo je toto za vodovod? My sme taký vodovod nestavali. A zase to my všetko robotníci máme dávať do poriadku. Nech si ho opravujú tí, čo ho urobili. My tu nič opravovať nebudeme. Vidí sa mi, že nám začína tiesť do topánok, kolega Krčmár. To je tak, keď nám vedenie zostavujú zase odborníci. Práci čest. Prišiel som na rokovanie so Združením robotníkov. Aké združenie? My robotníci sa nebudeme s nikým združovať. Tak poďte s nami. Do opozície. Spoločne zabránime sociálnej explózii. My vašu explóziu nepotrebujeme. My robotníci si urobíme vlastnú explóziu. A kto bude dávať tento bordel do poriadku? Zase len my, robotníci. To bol výbuch. Ako z auróry. A čo sa čuduješ, kolega Krčmár? Veď o chvíľu je 7. novembra. Hej, ako sa hovorí, dejiny sa opakujú. Áno, a opakovanie je vraj matkou múdrosti. A otcom hlúposti. Posledná borba spála, dajme sa na pochod. Vykročili proletári, proletárske slnko žiari, daj majetok buržuj, daj a na nič sa nepýtaj. Sláva už je všetko štátne, samozrejme nenávratne, už sme všetko zhabali, takí sme my šíbali. Posledná borba spála, dajme sa na pochod. Dávno nie sme proletári, sme stranícky sekretári, zase je tu november, ber súdružko, všetko ber. Tak berieme, čo je štátne, len pre seba nenávratne, kedy sme my šibali,
pri kradnutí chýbali. Privát Slovákia! Na tú prvú rabovačku nikto si už nespomína, len tá pieseň, naša pieseň, je dnes predsa trochu iná. Posledná borba sklála, dajme sa na pochod. Vedle nacionála je ľudstva nový zrod. A my dvaja môžeme ísť po žobraní. No, ale tam je teraz tiež poriadna tlačenica, kolega Krčmár. Tak vidíš, Peter, v marci sme sa dopustili historického omylu. Akého, Pavol? Zvolili sme nesprávnu pesničku. A ktorá je podľa teba správna, Pavol? Táto, Peter. Aké úbohé, Pavol. Ale výhodné, Peter. Naša ponuka, prosím pekne, ešte stále platí. Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Vážení spoluobčania, obraciam sa na vás o pomoc pri pátraní po nezvestnom Vladimírovi Mečiarovi. Menovaný Vladimír Mečiar vyhral voľby a od tej doby sa zdržiava na neznámom mieste. Už dlhšiu dobu má silný sklon k príchodom a odchodom. Popis hľadanej osoby. Vladimír Mečiar je 35% vysoký, má váhu 250 000 hlasov. Hovorí plynulo a hlavne veľa. Vladimír Mečiar bol naposledy videný na televíznej obrazovke v prvý deň volieb. Akékoľvek informácie o hľadanom Vladimírovi Mečiarovi oznámte prosím telefonicky alebo osobne na telefónnom čísle 155. Ďakujem vám za sústrasť. 9996, 9997. No, hádam, keď je nezvestný, už nemusíme toľko podpisovať. Chceš, aby mal parlament 150 poslancov? Chcem. Tak podpisuj. 9998, 9999, 9998, 9997, 9996, 9995. Nikdy by som nebol povedal, že získať väčšinu v parlamente je taká drina. Chceš, aby bolo v parlamente 136 poslancov? Samozrejme, Anička. Tak gumuj. 9994, 9993. Just bude 136 poslancov. A just 150. 136. 150. 136. 150. 136. 150. Joj. Pri nás, boha jeho, ale riadný. Mladenci, dobre, že vás vidím. Pripravte oslavu. Áno, a čo budeme oslavovať, šéfe? Dôvod sa vždy nájde. Odvoláme prezidenta, Demokratickú úniu vykopneme z parlamentu, rozložíme SDL. A čo demokracia, šéfe? Už Winston Churchill hovoril, že demokracia je najhoršia forma vlády. Áno, ale lepšia forma vraj zatiaľ neexistuje. Existuje. Aká? Vladokracia. Aj, tak vidíš, kolega Krčmár. Voľby za voľbami sa valia. Ale spravodlivosti sa človek aj tak nedovolí. My sme ľudia ako vy, vlastne celkom radoví. Pre vás hodne v noci drieme, Aj keď sa nám pritom drieme, nezvládňa nás válový. S nami vám vždy bude hej, tak sa národne ondej.
Príďte zase na halušky a jedzte ich pekne z rúčky, z našej rúčky víťaznej.